Dneska som sa upil na portrét, ktorý nie je až tak celkom podobný, ale je to zámer v tom. Chcel som trošku to pomeniť. Odstránil som údajné vrásky, na ktorej som ich nedal. Takisto je nos trošku... Nie. Ešte raz sa k tomu vrátime, takže odstránil som určité, vytiahol som určité detaily, ktoré nie sú celkom tu, a takisto nos je ináč upravený. Tak tu som ho tak trošku zjemnil, takisto som zjemnil aj pery. A aj oči som trošku vytiahol.